Veľmi pekne. A ako obvykle, hysterický prejav pani Remišovej. A ja sa ani nečudujem, keďže je takto permanentne vystresovaná hysterická, že zostala bez ľudí jej strana. Kto by to vydržal? Ale ja si spomínam, aj keď odišla z Olano, tak aj tí sa tešili. No ale uvidíme, či si tam teraz nevrátite. Čo sa týka toho, že vy sa tvárite ako svätá za dedinou, ja mám len jednu otázku. Môžete mi prosím vás odpovedať, prečo ste prenajali od pána Gemeša priestory pre Miry v Banskej Bystrici? Pán Gemeš je vlastne právny zástupca pána Zoroslava Kolára a tento pán Gemeš je aj známy tým, že veľmi často chodil do Lichtenštajnska a tam prepieral tie peniaze cez rôzne fondy. A čo ste vy urobili je, že prvé, čo ste urobili, bol podpis zmluvy s týmto človekom. Tak vy tu budete hovoriť, že my sa niekým spájame. Vy ste sa spojili s mafiánom. Vy ste sa spojili s mafiánom a platíte mu zo štátnych peňazí každoročne 100 000. Ďakujem.